Takže ahoj Kati, vítam ťa v tvojom narodeninovom videu a želám ti k tvojej 18 veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a veľmi veľa dobrých kamarátov. A k tomuto videu sa pridalo aj veľa tvojich známych, takže si to celé pozri. Mám ťa rada. Najlepšie k narodeninám, veľa zdravíčka, šťastia, lásky. Nech si stále taká usmiata, nech sa ti darí a sa niekedy si nájdeš čas a prídeš nás na atletiku pozrieť, lebo nám tam chýbaš. Všetko najlepšie. Miláčik, tak teda všetko najlepšie k tej tvojej 18-ke. Uži si dnešný deň, lebo 18-ka je len raz. Prajem ti do života veľa elánu, veľa šťastia, veľa zdravia, veľa lásky a ešte raz lásky, lebo to je treba. A vieš čo? Buď stále taká plná energie, rozdávaj tú energiu, aby sme ju my upíri od teba mohli brať a buď taká radosná, aby si tak každý deň ako doteraz. Kati, ja ti prajem tvoje 18 všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, úsmevov, srandy a hlavne nech sa ti splnia všetky tvoje veľké sny. Tak Kati, všetko najlepšie k tvojej 18-ke, veľa zdravia, šťastia, chlapov. A nech si stále taká usmievalá, nech sa ti darí, slniečko. Ahoj, čau Katka! Tak chceli by sme ti zaprieť všetko najlepšie k narodeninám a každý povieme niečo milé o tebe, takže... Tvoju charakteristiku. No, my sme sa spoznali vlastne, keď sme točili to video a keď sme mali vinobranie. Poveda! Čo trošku možno, že no dobre, bolo to fajn. A keď už aj nič by to neprinieslo, tak sme ťa aspoň spoznali jedného z najúžasnejších ľudí, akých poznám, strašne obetavého človeka. A veľmi som rád, že ťa poznám. Happy birthday to you. A predávam slovko Kikuške. Áno, ja ti Katuška želám všetko najlepšie k narodeninkám, k tvojmu vstupu do dospelosti. Aby si bola taká šťastná, ako si bola doteraz, aby si mala toľko lásky, aby si mohla rozdávať ostatným ľuďom. A to ty rozdávaš, čo vidíme na tebe. Aby si stíhala všetky tie tvoje aktivity, ktoré máš, lebo ich máš fakt, že neúrekom, to ja nechápem, ako stíhaš. A proste, aby si bola zdravá a už sa teším, keď to spolu oslavíme. Happy birthday to you. A kolega môj to zakončí. No, takže Katka, prajem ti a ja všetko najlepšie k narodeninám. K tým tvojim 18, že? Dovčera som nevedel, dobre priznám sa, že koľko máš rokov. Happy birthday. Ale... 8 alebo 10, môžeš si vybrať. Toto video som natočil už druhýkrát, keďže včera som to točil a som sa zišiel len sám so sebou, ale dneska som zlanaril týchto super ľudí, takže som rád, že ti môžeme natočiť takéto bombové video a takto ťa prekvapiť. Takže ešte raz prajem ti všetko najlepšie a zostaň taká, aká si. A ešte dodatočne, lebo Dida nemá balón a Alex je na splave, chudák. Dide nefungovalo ropovod, nemohla ísť. Lietadlo nejako toto štrajkovalo, tak aj ich dvoch pripájame. Teda ešte aj Marcela vlastne. Áno, Didu, Marcela a Alexa, Saša. Marcel už je myslou v Japonsku, takže ten si nemohol prísť. Takže všetci sa pripájajú. Všetko najlepšie. Happy birthday to you. Hlava sa mi Katka, želám ti všetko najlepšie k tvojim 18 narodeninám a aby sa ti splnili všetky tvoje priania a bola si vždycky šťastná a aby si nikdy nebola smutná a aby ťa mamina poslúchala. Čau Kati. Všetko najlepšie tvojim narodeninám. Veľa zdravíčka, šťastíčka k tej tvojej 18-ke. Prajem ti, aby ti ten úsmev, ktorý máš taký krásny, nikdy nezmizol, pretože nás len teší, keď ho vidíme a
My ti ho radi samozrejme opetujeme a vždycky budeme, pokiaľ budeš taká strašne dobrá a milá, aká si bola doteraz. To ti aj prajem. Prajem ti, aby sa ti splnilo úplne všetko, čo máš na srdiečku, potom len preto môžeš byť šťastná. A nezabúdaj šťastie, čo je šťastie. Šťastie je vnútorné šťastie, keď si spokojná a nič ťa na srdiečku neťaží, tak prosím ťa, žiť tak, aby ťa nemuselo na srdiečku nič ťažiť. A všetko ti prajem. Všetko, aby sa ti splňalo. A verím, že to oslavíme spolu v Prahe, ako sme sa dohodli. Pretože keď si nenájdeš čas, tak ťa zastrelím. Mám ťa rada, posielam pusu a uži si 18. Šašek Vicky zdraví Slovensko a hlavně tebe, Katarinko. Přeji ti všechno nejlepší, hodně zdraví a hlavně to pořádně oslav. A co ti chci ještě popřát, tak ať ti to jde v tom animátorství a animátoření tak, jako to děláš doteď. Jsi v tom dobrá. Katka, všetko najlepšie. A keď viem, že sa dlho nepoznáme, viem, že si super dievča a ja mám na takéto veci nos. Takže dúfam, že sa čoskoro vidíme a dovi. Jak tak pozeráme do kalendára, vidíme ten magický dátum. Čo sa vtedy vlastne stalo? Narodil sa jeden výnimočný človek s menom Katka. Prajeme ti všetko najlepšie k narodeninám. Miláček, strašne som premýšľala, čo ti povedať v tento deň a najlepšie bolo sústrediť sa do minulosti, ako som ho prežila ja. V tento strašne vážny deň pre človeka vo veku 18 rokov som bola celý deň sama. A preto vlastne ti želám jednu vec. Nikdy nebuď sama. Verím, že nás máš dosť na to, aby tak bolo. Mám ťa rada. Je tu! Všetko najlepšie! Kati, tak máš na krku 18-ku. Chcem ti popriať všetko najlepšie, veľa úspechov, nech sa ti darí naďalej, tak ako sa ti darí teraz. Dúfam, že oslavíš svoju 18-ku s priateľmi a nie v práci, že si ju užiješ, že sa ti bude dariť tak ako teraz. A teda chcem ti popriať hlavne veľa zdravia, šťastia, úspechov v živote a nielen v škole. A teda pokračuj v tom, čo robíš, vieš to najlepšie, si najlepšia. Tak všetko najlepšie, uži si tento deň. Ahoj Katka, k tvojim 18. narodeninám ti prajem všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky a všetkého, čo potrebuješ. No. Katka, všetko najlepšie ti prajeme. Tento deň ti želám hlavne veľa lásky, zdravia, šťastia, úspechov nielen v pracovnom živote, lebo v tom si naozaj skvelá, čo robíš a ako to robíš, ale aj v osobnom živote. Nech máš stále dôvod na úsmev a nech sa stále rozvíja tak ako doteraz. Ahoj Katka, prajem ti všetko najlepšie k narodeninám a dobre sa zábav. Čau. Tak Katka, dnes je tvoj deň, konečne si sa ho dočkala, máš krásnych 18 rokov, už oficiálne patríš medzi dospelákov a preto ti prajem veľa zdravia, šťastia, lásky, osobných aj pracovných úspechov a nech ťa v živote stretne len to najlepšie, aby si bola skutočne šťastná, aby si bola obdarovaná plný... Pokračuj. Aby si bola obdarovaná len samou láskou a veľmi ťa ľúbim a som rada, že som ťa spoznala a posielam ti veľkú pusinku. Ahoj Katka, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa zdarov a hlavne poslúchaj a teším sa na teba, až sa opäť uvidíme v safari. Ľúbim ťa, čau! Milá Katka, drahá Katka, prajeme ti všetko najlepšie k tvojej 18-ke. Veľa úspechov osobných aj pracovných. Aby sa ti darilo,
aby si bola šťastná A aby si našla frajera, po ktorom túžiš. Čau. Hello. Katuška, želám ti, aby si do dospeláckého života vkročila tou správnou nohou a aby si mala vždy dôvod na úsmev. Tak a je to tu. Prichádza ďalšia etapa tvojho života. Vítaj medzi nami dospelými. Čo ti k tomu zaželať? Asi len všetko len a len to najlepšie. Nech sa ti po celý život darí len podľa tvojich predstav. Nech si stále šťastná. Pretože život je krásny a treba si ho naozaj užívať. Ďalej ti želám, nech sa ti splnia v tvojom živote všetky sny a túžby, ktoré máš. Nech sa ti splní naozaj všetko, po čom túžiš. Ale hlavne, zostaň stále tým hravým, usmiatým a sem tam aj šibalským dieťaťom, ktoré v tebe je. Nech to v tebe vydrží. Katka, máš veľmi dobré srdiečko a preto si ťa ako človeka veľmi vážim. Tak ešte raz všetko najlepšie k tvojim 18. narodeninám. Papa, ahoj. Takže, Katka, k tvojim 18. narodeninám ti želám veľa šťastia, veľa zdravia, veľa lásky, veľa modrého neba a veľa modrého z neba. Čau! Ahoj Katka, som rád, že aj ja som bol oslovený na to, aby som ti mohol zagratulovať k tvojim narodeninám. 18 rokov, to je krásne číslo, to sa super iba hovorí, ja som sa nad tým zamyslel a presne pred 18 rokmi som mal takisto 18 rokov. Ja som to vtedy ani veľmi neuslávil, ale dúfam, že ty oslávíš so svojimi najbližšími, s tými, ktorých máš rada, s tvojimi kamarátmi, ktorí ti takto želajú k tým narodeninám. No všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, všetkého, čo sa jednoducho želá vždy, aby ti išla karta, aby bolo všetko podľa plánu. A drž sa, ahoj. Yo, what's up? Ahoj. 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 Chceli by sme ti zaželať všetko najlepšie, aby si bola krásna ako doposiaľ. K tvojim 50 narodeninám. Alebo aj k 18. To mlynské koleso je pre teba. A pozdravujú ťa chalani. Ahoj. Pastel. Čau. Všetko najlepšie. Tak, Katka, keďže konečne budeš dospelá, aj keď mentálne asi nikdy. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, všetkého. Mua! Ahoj Katka, prajem ti všetko najlepšie a posielam pusu. Čau. Katka, ahoj. Veľa zdravia, šťastia tvojim 18. narodeninám, veľa peňazí, nech sa ti darí. Praje ti tvoj tatino. Čau. Milá Katka, k tvojim narodeninám ti prajem všetko najlepšie, hlavne veľa úsmevov a úspechov. A zapamätaj, že najdôležitejšie je to, aby si zostala taká rozumná, ako si bola doteraz. Mám ťa rád, tvoj brat, čau. Moja milá Katka, prajem ti všetko najlepšie, veľa zdravička, šťastíčka, lásočky. 18 je len číslo, ty už si dospela dávno a chcem, aby si taká bola stále. Ľúbim ťa.